Zisťujeme pre vás. Vítam vás pri sledovaní relácie Zisťujeme pre vás. Dnes mám pripravený rozhovor s veľmi výnimočnou osobnosťou. Je ňou bojovník v prvej línii, človek, ktorý každý deň nasadzuje svoj život, aby otestoval desiatky, stovky podozrivých na koronavírus. O tom, ako aktuálnu situáciu vidí a aké sú jeho vízie do budúcnosti, nám porozpráva lekár Matej Filip. Dobrý deň, vítam vás v tejto relácii. Som rada, že ste prijali naše pozvanie. Dobrý deň. Ja mám prvú otázku, ktorá napadne asi väčšinu našich divákov, že ako ste sa ocitli ako lekár v prvej línii? Vy ste sa prihlásili dobrovoľne, ste si povedali, že áno, teraz je ten čas, budem slúžiť Slovensku, alebo vám to bolo nariadené z vedenia, alebo akým spôsobom ste sa sem dostali? Bolo to na bázi dobrovoľníctva, keď nám povedali, že je možnosť ísť do prvej línie. Tak ja som s tým súhlasil a hneď nám dali k tomu inštruktáže, poučenia, nácvik, obliekania ochranných odevov a podobne. A už sme začali na tom pracovať hneď, jak sa dalo, čím skôr to bolo možné. Nebojte sa, že sa nakazíte? Ste v podstate neustále v ohrození. Ako pracujete so svojím strachom? Nehovoriac o tom, že vy sám sa môžete nakaziť. Určite máte rodinu, určite máte aj starších členov rodiny, o ktorých sa bojíte. Ako prežívate túto časť vašej práce? No, ak mám ísť od začiatku, tak či sa bojím? Áno, je tam ten strach, pretože ak ste spomínali tých starších členov rodiny, čo máme, každá rodina vlastne, starku, starkého a podobne. Sme chránení ako oblekom. Máme jedno oblečenie, ktoré je vlastne prvotné a potom druhotné, čo je skafander. Máme respirátor, ochranné rúško, ochranné okuliare, chirurgickú čiapku, štít, troje rukavice, gumáky. Ale viete, nikdy neviete, či to je dostatočná ochrana. Takže je to také diskutabilné, ale zatiaľ my sa pravidelne testujeme na tento koronavírus COVID-19 a neboli žiadne pozitívne nálezy z mojej strany. Tak dúfam, že to tak aj ostane, lebo chcel by som, aby aj moja rodina bola zdravá, tiež som na päti, keď ich idem pozerať, snažím sa im ten kontakt trošku tak vyhýbať sa im, ale zatiaľ všetko v poriadku, nevidím nejaký problém v rodine, že by sme mali tento koronavírus. Takže. Ale je to také, že tiež tá rodina sa bojí aj, že keď náhodou to chytím ja alebo oni, že ako to bude, kto sa bude okolo starať, či nemôžeme sa ani moc vydávať, tak tie také všelijaké také pocity, aj dobré, aj zlé. Dobré v tom, že to testovanie pomáha vlastne tým ľuďom, že zistujeme, selektujeme tých ľudí, že kto áno, kto je pozitívny, kto je negatívny. Keď vie človek, že je pozitívny, robia sa prípadne opatrenia, kto je negatívny, si môže vydýchnuť, takže tak skrátke. Veľa sa v médiách riešila aj problematika rúšok, ochranných pomôcok. Na jednej strane bola vláda, ktorá hovorila, že lekári toho majú dosť, sú dostatočne chránení. Na druhej strane stáli lekári, ktorí hovorili, že majú v podstate jedno ochranné rúško, ktoré má byť používané maximálne 2 hodiny, majú na celý deň. A tak mňa by zaujímalo, že ako ste to vy vnímali? Mali ste dostatok ochranných pomôcok a cítite sa aj teraz chránení, alebo tam cítite nejaké rezervy, že by to mohlo byť aj lepšie? Ja pracujem pre súkromnú polikliniku. Mali sme zabezpečené všetky rúška dostatočne aj všetky iné ochranné pomôcky, ako napríklad aj rukavice, dezinfekčné prostriedky. Čo mám kolegov z iných nemocníc, tí mi hovorili, že nemali dostatok tých rúšok. Predsa len tá nemocnica je väčšia ako kapacitne a hovorili mi, že jedno rúško mali iba na jeden deň, takže ich dosť ľutujem chudákov, že tomuto sa vystavujú takémuto riziku a musia chodiť do tej práce, musia sa stretávať s tými ľuďmi, nemajú istotu, či to chytia, či nechytia. Vy pracujete v tom špeciálnom obleku, ktorý sme v médiách už videli niekoľkokrát. A ako lajkovi ťažko posúdiť, ako sa človek v tom obleku cíti, takže ako sa tam cítite? Je tam zima, je tam teplo, dá sa v tom hýbať, pracuje sa v tom dobre, zle? Niečo, zažil som aj obdobie, keď bola aj zima, aj teplo vonku, takže keď som mal ten skafander na sebe, keď bola zima, tak som necítil iba prsty, ale akože chránilo to. Vtedy som mal aj dokonca 3 vrstvy oblečenia na sebe. Keď bolo leto, akože už začína teraz jar, leto, postupne sa zvyšujú naše stupne teplotné, tak už môžem pociťovať, že je to fakt, akože človek sa potí, dusí, ale my sa prezliekame v takej miestnosti menšej, tak potom čím skôr nech ideme von. Zatiaľ ešte ako tak, ale keď sa zvýši ďalšie, keď sa zvýši teplota, tak očakávame, že bude v tom ešte viac dusno. Čo bol taký problém, keď sme mali v zimnom období, že zahmlievali naše okuliare, čo sme mali, takže to sa potom neskôr vyriešilo takým špeciálnym prostriedkom, aby sa nezahmlievali. A teraz cítim, akože sa potíme, ale vydržíme to.
to je úplne najlepší pocit, keď sa už toho skafandru vyzliekate. Takže tak. Nebojíte sa rizika? Sa spomínalo, že vlastne najväčšie riziko hrozí práve pri vyzliekaní týchto oblekov, že ak si to človek nesprávne vyzlečie, tak v podstate to, čo mu sa celý čas snažil zabrániť nakazeniu, tak práve tam je to najvyššie riziko. Toho sa neobávate? Máme taký špeciálny postup vyzliekania toho skafandra. Najprv sa dezinfikujeme celý oblek, čo robí vlastne druhý kolega, ktorý je tiež v tej službe. Potom si vlastne dezinfikujeme furt rukavice, keď vyzliekame určité časti toho oblečenia. Máme tri vrstvy rukavíc, dezinfikujeme rukavice, taký príklad poviem, dáme dole štít, dáme dole okuliare, dáme dole prvú vrstvu rukavíc, dezinfikujeme ďalšiu časť, ďalšie rukavice, tie z druhé v poradí, zase dáme určitú časť obleka dole a takto postupne ho vyzliečíme úplne celý. Tak skrátke by som povedal. Takže sa cítite relatívne bezpečne? Tak necítite nikdy, že máte 100% bezpečie, ale je to lepšie ako nič, takže tá dezinfekcia dáva taký dobrý pocit na duši. Snáď to nie je iba pocit. Nie. Dobre, skúsme si priblížiť ten samotný proces testovania. Vlastne od toho momentu, keď sedím doma, pokašliavam, možno mám nejaké problémy s dýchaním, mám trošku teplotu. A čo teraz? Rozbehnem sa teraz môjmu obvodnému lekárovi, alebo mu napíšem e-mail, poprosím ho nejaký výmenný lístok, prípadne sa sama rozbehnem na to testovanie. Je treba sa tam dopredu objednať, aké sú čakacie lehoty, ceny, prípadne v priebehu akej doby sa dozviem výsledok. Najlepšia forma je telefonická, najprv zavolať tomu obvodnému lekárovi, ale treba aj strpenie, lebo fakt sú vyťažení teraz, majú non-stop telefonátov. On vás už povedie, čo ďalej. Sú dve cesty, buď budete chcieť ísť sama na to vyšetrenie, že si to človek zaplatí, pôjde to cez súkromné laboratórium. To znamená, že zavolám tomu obvodnému lekárovi, on mi povie, že nie, vaše príznaky nevyzerajú na COVID-19, ale ja si poviem, že napriek tomu, chcem ísť, tak si objednám cez súkromnú sféru, cez súkromné laboratórium. Ktorý mi určí čas aj miesto, kde sa robí výkon na odber. Tie si nájdem na internete. Áno, oni vám pošlú inštrukcie v e-maili, že kam a čo. Takže tam je nejaký kontakt, ja si na ten kontakt napíšem a oni ma už budú inštruovať. Áno, vy už všetko vyplníte, oni vám potom budú inštruovať a potom ten obvodný lekár, keď zaváži, že fakt tie symptómy treba akože nebrať na ľahú váhu, tak on vám vlastne od vás odložil na tie testy, čo vlastne už cez poisťovňu. A človek vlastne príde na odberové miesto, ten čas, jak sme hovorili, že kedy má prísť, kde a ako. A ten obvodný lekár, on mi dá aj to miesto, alebo opäť musím sa hlásiť? Opäť. On sa zahlási cez RUVZ, cez Regionálne verejného zdravotníctva, nahodí sa to do systému a oni vám pošlú. To je nejaký iný systém, ako keď sa súkromne... Áno, hej, to je iný systém. To je vlastne cez obvodného lekára, ktorý vlastne zariadí túto cestu k týmto testovaniam. A sú tam nejaké rozdielne čakacie lehoty, pokiaľ sa testujem priamo cez obvodného lekára na základe výmenného lístku alebo odporúčania a súkromne? Viete čo, ten systém sa snaží, aby ten človek išiel čo najskôr na tie testy. Tam nie je ako nejaký rozdiel. Ako sa to teraz pohybuje? Napríklad mali sme takého pacienta, čo sa zahlasil ten deň, ako bol hneď už aj vyšetrený. Že hneď sa zahlasil ráno a už o 2 hodiny dostal termín, že ide na odber. Takže je to v súčasnosti veľmi promptné, by sa dalo povedať. Áno, hej, že snažia sa akože pretlačiť tých ľudí čím skôr. Niekedy je fakt, že veľa ľudí v jeden deň, tak to dajú na ďalšie dni. Ale fakt, čo najkratší čas, aby sa dostali. Je to organizované aj tým spôsobom, že ľudia, ktorí v podstate to majú odporúčané od obvodného lekára, toto vyšetrenie, tak majú prednosť? Viem akože, keď sú nejaké symptómy, tak samozrejme by to logicky mali čím skôr, aby ten človek mal istotu. A stalo sa mi aj také, že prišli cez súkromné laboratórium, cez súkromné zahlásenie a kvázi pacient nemal žiadne príznaky. Urobili sme mu stier, poslali na rozbor a zistilo sa, že ten koronavírus má. To sú tí pacient prišiel na základe čoho? Na základe toho, že bol s niekým v kontakte zo zahraničia a ešte ak to začalo a povedal, že nevie, že nemá príznaky, ale pre istotu. A naozaj sa našlo, že mal pozitívny nález, takže ten človek nemal žiadne symptómy. Takže zachránil prenašať. V podstate mnoho ďalších ľudí, áno, s ktorými by sa stretali. Hej, zobral to zodpovedne. Akí sú ľudia, ktorí k vám prídu? Sú v nejakej panike, alebo už sú, dalo by sa povedať, zmierení so situáciou? Ako to prežívajú takéto testovanie, na konci ktorého môže byť buď negatívny, alebo pozitívny výsledok na koronavírus? 100 ľudí, 100 chutí, ako sa hovorí, prídu ľudia, ktorí sú takí vyrovnaní, že chápu, vedia to prijať, sú ľudia, ktorí sú takí nešťastní, tak smutní, nervózni z toho celého. Snažíme sa vždy upokojiť. Tie odbery tiež nie sú na ľahkú váhu, že tí ľudia sa aj boja tých stierov, nevedia, čo ich čaká. Tam sa tiež snažíme s nimi komunikovať. Je to nepríjemné, tie stiery? Je. Sú to iné stiery ako bežné?
To sú ako bežné stery, len je to nepríjemné, lebo idete vlastne, robíte výter z úst a robíte výter z nosa až pri korení nosa a to už je také, že už pomaly aj tá slza vyjde tomu človeku, ale je to iba chvíľka, tá sekunda, ten človek to vydrží. A fakt, my sme v takom ešte takom zhone, že tie ľudia chodia na vlastných autách a rad za radom sú za sebou. Tak snažíme čo najrýchlejšie. Takže človek nemusí vystupovať z auta? Nie. Stiahne okienko, povie mi svoje identifikačné údaje, ktoré nahlasím druhému personálu, ktorý je v našom hangári, ktorý zistí vlastne cez systém, že kedy sú objednaní a podobne. Dajú mi skúmavku a tampóny na tie stery. Urobím im stier z hrdla vlastne, z podzemného oblúka, potom stier z nosa, z jednej aj z druhej nosnej dierky. No a to sa odosiela na labák. Tí ľudia vlastne len stiahnu okienko, nahlasia údaje, urobím stier, dajú okienko hore, môžu ísť domov s tým, že cca až 48 hodín, až 72 hodín cez víkendy trvá, kým dojde ten výsledok, či je korona pozitívny alebo negatívny. Ľudia, ktorí k vám chodia, sú už väčšinou v príznakovom štádiu alebo chodia k vám preventívne? Chodia aj preventívne, aj v príznakovom štádiu. A teraz už poslednou dobou chodia väčšinou s tým príznakovým štádiom. Samozrejme, že nemusí to byť koronavírus, čo ten človek má, môže to byť aj chrípka, aj angína, takže preto tá selekcia. Ako toto testovanie zvládajú detičky v prípade, že naši diváci chcú ísť na testovanie, hoci aj preventívne so svojimi deťmi? Detičiek som mal zatiaľ menej, ale akože boja sa, že čo im vidím vyšetrovať, viete, ako deti, no. Tiež sme boli deti, tiež sme sa báli lekárov, ale niektoré sú statočné, čo musím povedať, že wow, že prekvapili ma a niektoré sa trochu boja, no, ale tak tú chvíľku vydržia. Vláda v súčasnosti aktuálne nariadila aj testovanie pendlerov. V podstate minimálne raz za 30 dní musia byť testovaní. A ako vnímate toto rozhodnutie? Je to realizovateľné? Alebo si myslíte, že z rôznych dôvodov, či už finančných, kapacitných, technických, bude musieť nakoniec vláda toto nariadenie stiahnuť? Z kapacitných, technických je to dobré nariadenie. Z finančných, samozrejme, tí ľudia niekedy nemajú z čoho žiť, je to tam trošku horšie. A vy si myslíte, že to zvládnete, keď teraz pendleri z maďarskej oblasti, z rakúskej oblasti, možno z českých pohraničných oblastí k vám začnú chodiť všetci každých 30 dní? Viete, tých stanovisk viac. Sú aj iné súkromné laboratória, ktoré sú na iných stanoviskách. Kapacitne myslím si, že by sme to mali zvládnuť. Uvidíme, no. Neviem, takže skôr to vnímate ako ekonomické obmedzenie. Áno, pre tých ekonomické, ľudí. Hej. Prejdime k samotnému ochoreniu koronavírus. COVID-19. Čítala som veľmi zaujímavý výskum, že vraj iba 0,8% obetí koronavíru bolo v podstate bez akýchkoľvek pridružených ochorení a naopak vyše 70% týchto obetí malo hypertenziu, boli tam fibrilácie predsiení, zlyhávanie obličiek, rakovina a tak ďalej. Je to pravda, čo naznačuje tento výskum, že v podstate, keď človek nemá žiadne pridružené ochorenie, tak je extrémne nízke riziko úmrtia pri tomto ochorení a naopak, pokiaľ má nejaké pridružené ochorenie, tak to riziko, ja nechcem povedať extrémne, ale je relevantné? Ako, áno, v tomto máte pravdu, čo som čítal na základe zahraničných štúdií, tak je tam to percento nízke, že ten zdravý človek vie tak, ako tak odolať. Horšie sú tí fakt, čo máte pridružené ochorenie, ak ste povedali, fibriláciu predsení, cukor, diabetici, hypertenzia, onkologický pacient sú na tom horšie, tam je tá imunita výrazne oslabenejšia. Takže si myslím, že fakt tie choroby, ako keby ten koronavírus zrýchlil ten proces tých ostatných chorób, tej patogenity toho, tak preto, keď bolo tie úmrtia, väčšinou u tých starších ľudí, väčšinou, ale tým hovorím, že aj u mladších bolo pozorované, a bolo tam vlastne pridružené to druhé ochorenie, presne ako ste povedala. V podstate v rámci tých pridružených ochorení na prvom mieste sa držala hypertenzia, bolo to vyše 70%. Máme si to interpretovať tak, že tá hypertenzia je najrizikovejšia, alebo to bolo len z toho dôvodu, že v podstate vo vyššom veku každý druhý človek trpí touto hypertenziou? Áno, je tá incidencia toho fakt, že tá hypertenzia už každý druhý človek liečený. A keď chodia ľudia do ambulancie, tak zistím, že fakt niekedy nemám jednoho dňa, kedy vlastne není človek, ktorý príde bez hypertenzie. Nad ten vek už skolo tých, čo som ja ako osobná skúsenosť, 55 a viac už každý ten človek má hypertenziu. Skoro každý, no. Takže preto boli tie vyštúdie také, aké boli.
Ďalšia informácia, ktorá mňa osobne veľmi zaujala, že existujú potraviny, ktoré dokážu uľahčiť príbeh toho ochorenia, dokonca môžu pôsobiť priam ako prevencia. Je to pravda, alebo je to len nejaký hoax, ktorý sa prenal médiám? Viete čo, je to aj pravda, lebo sú napríklad... Sú také potraviny? Sú. Keď si zoberieme výskum, čo robili, ak sa nemýlim, Francúzi, tak používali na liečbu koronavírusu antimalarika a antibiotika. Antibiotika azitromycin a z antimalarika, keď si vezmeme, tak určité antimalariku máme aj my v nápojoch. Je to v toniku. Vy ste sa čudovali, akože nechcem robiť reklamu, ale je tam... Látka volá sa, že chinín. Ktorá má, to je tá aroma, hej. A potom ešte... Potraviny, teoxifilin, čo bol v štúdiách, že sa nachádza v čokoláde, zelený čaj a v červenom víne. Takže tieto potraviny by sme ano, tak odporúčili v podstate tak. Aj na posledné. A samozrejme vitamíny, hej, citrusové ploty, vitamín C, bola štúdia, že je silný proti, akože, proti koronavírusu, že pomáha snižovať tú patogenitu. Takže vitamíny každý deň brať, C-čko, D-čko, B-čko. Tieto vitamíny najviac odporúčate? Vlastne my by sme mali mať pravidelný príjem tých vitamínov všetkých, takže nie len, že C, ale... Ale možno trošku zvýšiť v tomto období. Áno, no tak to C-čko by som zvýšil, keď už teda vitamín D. Určite. Mediami prebehla informácia o aktuálnej aplikácii, ktorú vytvoril slovenský tím. Táto aplikácia nám hovorí, že či sme sa v ten deň pohybovali v blízkosti niekoho, kto bol nakazený koronavírom. Samozrejme, táto aplikácia má zmysel iba vtedy, keď tam bude registrovaných čo najviac Slovákov. Myslíte si, že toto by mohlo patriť medzi ďalšie nariadenie alebo opatrenie slovenskej vlády, ktoré by znížilo výskyt tohto ochorenia? Napríklad, ako boli nariadené odstupy, rúška, dezinfekcia, tak by bolo nariadené, že každý by si povinne musel dať túto aplikáciu do mobilu. Viete čo, akože bolo by to... Alebo je to nereálne? Z jednej strany prospešné, no to, ale na druhej strane to je zásah do súkromia toho človeka. Lebo človek má slobodnú voľu, nemohol byť sledovaný, keď si tak vezmeme. Podľa mňa fakt... Sledovaní už... sme ale v podstate už teraz. To je pravda. Ale fakt tá, čo si povedáte, prevencie, že odstupy, rúška, rukavice, dezinfekčné, to je veľmi silná prevencia proti rozširovaniu koronavírusu. Keď stačí podľa mňa ľuďom povedať, aby, lebo oni, keď si zoberte Slováci, sme takí disciplinovaní v tomto, čo som si tak všímal, že snažia sa. Keď idem aj teraz do prírody sa prejsť, čo už človek potrebuje tú psychohygienu, majú tie rúška. Dokonca opodobujú aj rukavice, že tie opatrenia, čo sa teraz dali, podľa mňa aj Boha to stačí, lebo fakt to súkromie, aby som si sám osobne nedával, aby ma niekto sledoval. Takže tak, no. Úplne najaktuálnejšia informácia, ktorá posilnila tisíce Slovákov, štvorfázový plán otvárania prevádzok. Myslíte si, že tento plán je aj realizovateľný, uskutočniteľný? Alebo tam vidíte nejaké problémy, kde by mohol nastať zádrhel? Alebo dokonca považujete niektorú fázu až za achillovú petu tohto plánu? Viete čo, keď som videl tie fázy, tak si myslím, že je to také realizovateľné, že dobre toto naša vláda vymyslela, postupne všetko otvárať s tým, že budú stále tie opatrenia, tie ochranné rúška, dezinfekcia a podobne. Ja si myslím, že postupne, tak jak sa to bude tá jedna fáza za druhou otvárať, že navodíme ten normálny bežný život. Samozrejme, ešte stále bude nejaké riziko, stále si budeme dávať pozor. A nemyslím si, že by sa malo nejak predĺžovať tie fázy. No dúfam, že nie, ja som optimista, tak vám poviem. Tiež už by som chcel normálny život a podobne. A to, čo si myslím, že deň najviac zaúdený, ako písali, že divadla, kina a podobne, že to dali ako konečné, tak by to aj malo byť, že mám nejaké výhrady proti tomu. V rámci týchto fáz sa ani v jednej, dokonca ani v tej poslednej, nevyskytlo otváranie hraníc. Ako to vy vidíte? Budú sa hranice otvárať, respektíve snad sa budú, ale kedy sa budú? Dobre, s tými tradičnými destináciami ako Turecko, Tunisko, to už asi nikto nerátame. Ale napríklad, ako sa v Českej republike hovorilo, že by mohli cestovať do Chorvátska, alebo my ako Slováci, že by sme mohli cestovať do Česka, napríklad do Maďarska, to vidíte reálne? Myslíte, že k tomu dôjde? Alebo naozaj nie, budeme odkazaní na tie Tatry? Tatry naše slovenské, že? No, myslím si, že už by sa mohli otvoriť tieto hranice ešte tento rok, len samozrejme to nezáleží len od slovenského štátu, záleží o tom, ako to budú pristupovať iné štáty, čo sú okolo nás. No tak, si vyjadrili záujem, že by chceli sa otvoriť aspoň pre to Chorvátsko v
podstate tak asi aj Slovensko tým pádom. Myslíte, že nakoniec aj u nás dojde k tomuto rozhodnutiu? Ako všetko síce záleží od vlády, ale môj osobný pohľad, že došlo alebo... by, ale nie ešte teraz, až trošku neskôr, už tak dúfam, že už možno, no leto neviem, možno po leto. Alebo že či by to nebolo rizikové aj z vášho pohľadu? Či rizikové by to bolo v poriadku, nebolo? Stále rizikové, vírus sa môže šíriť, dokonca zistilo, že aj v iných krajinách sa šíril, kde bola zvýšená teplota, takže aj to leto je diskutabilné, no to už nechám na prácu našej vlády. Že áno, hovorí sa aj o druhej vlne koronavíru na jeseň. No dúfam, že dovtedy už bude nejaká vakcína, lebo rátajú s tým. Áno, samozrejme to počasie sa zmení, príde rapidné ochladenie. Tak ako aj iné chrípkové alebo iné ochorenia, tiež aj koronavírus je vlastne napáda ľudí, kedy sa vlastne tá imunita aj oslabí a v tomto období nám veľmi sa mení, ako pohybuje tá imunitný profil toho človeka. Vy ste povedali, že ráta sa s tým, som dobre rozumela, že ráta sa s tým, že na jeseň už bude vakcína proti koronavíru? Nie, že dúfam, že bude vakcína, že sa tak hej, lebo... Ste ma potešili. Dúfam, lebo robia na tom veľa tímov, čo viem, aj na našej sávke robia, tak dúfam, že hej, lebo ľudia sú šikovní. A kedy to vyzerá, že naozaj tá vakcína by už mohla byť v obehu, by sa mohla dostať medzi ľudí? No viete, ako tá vakcína sa vymyslí a druhá vec je to vyskúšať, testovať a to trošku potrvá, takže vám toto už skôr by som dal otázku našim vedcom, ako som na to. Lebo v tomto až tak nevidím do toho. Mm-hmm. A na záver, môžem vás poprosiť o nejaké také odporúčanie pre našich divákov? Možno jednu vec, ktorú keby mali dodržiavať? Jednu vec, že buďte zodpovední, nech sú fakt zodpovední k tým starším ľuďom. Odstúpiť držte. Jak som aj vtedy dávnejšie raz povedal v jednej relácii, že nosíte rúška, rukavice, dezinfikovať, fakt tá hygiena je prvorada. A keď vidíte, že niekde zlúk ľudí, alebo napríklad ako deti, ktoré tak ich tiež poučiť, keď vieme, že môžu byť odpovede rôzne, ale fakt tí ľudia, spolu to zvládneme, tak vám to poviem, že nech, je tam súdržnosť tých ľudí, nech sa nehádajú, je tam fakt tá súdržnosť nás udrží nad vodou, by som povedal. To je môj optimistický pohľad. Ďakujem, to bol doktor pán Matej Filip. Zisťujeme pre vás.